Miestni rybári najprv zbadali bledomodré sfarbenie vody v rybníku. Na jej hladine plávali mŕtve ryby. Uhynulo 12 druhov rýb, šťuky, zubáče, sumce, kapre, amúry, ostrieže či bolene. Rybári zalarmovali políciu, inšpekciu životného prostredia a veterinárov. V súvislosti s hromadným úhynom rýb v lovnom rybníku v obci Hrče od Trebišovskom okrese už polícia koná. Na ploche 2,5 hektára hospodária už niekoľko rokov, no také niečo tu ešte nezažili. Verzia, že by boli ryby uhynuli dôsledkom vysokých horúčav a nedostatkom kyslíka vo vode, je pre nich málo pravdepodobná. Podľa prvých rozborov vody boli amoniakálne hodnoty v norme. Podrejný príslušník obvodného oddelenia policajného zboru v Šalenoch začal trestné stíhanie pre prečin poškodzovania cudzej veci. Polícia zisťuje, za akých okolností došlo uhynuli a vykonáva potrebné vyšetrovacie úkony. Z inšpekcie životného prostredia v Košiciach sa nám doteraz nepodarilo získať stanovisko. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.